Nájdite druhú kronickú knihu, 29. kapitolu. Halelujá. Hovorili sme už dve zhromaždenia o moci chvály, o obnove toho životného štýlu chvály a uctievania živého Boha. A ešte jedno zhromaždenie by som tomu rád dal. Ešte by som chcel prečítať niektoré také časti z Božieho slova, ktoré sme nestihli. A poviem vám, že zjavenie o chvále a o moci chvály, to je jedno z najlepších zjavení, ktoré vôbec v Biblii sa dá nájsť. Pretože nie je veľa takých častí z písma, ktoré keď študujeme, ktorými keď sa zaoberáme, by nám priamo hovorili o tom, ako vybudovať blízke osobné spoločenstvo s Bohom. A je to jeden veľký kľúč, veľké tajomstvo, ktoré Boh dal do našich životov, ktoré Boh nám zjavil, akým spôsobom môžeme žiť stále v Božej blízkosti a v Božej prítomnosti. A ja už niekoľko týždňov predtým, ako začal som o tom hovoriť, veľmi silne som bol dotknutý, čítal som jedno také posolstvo od Kenneta Copelanda a veľmi sa ma dotklo, neviem, či to bol on alebo jeho žena, ale niekto z nich hovoril o moci chvály, veľmi také jednoduché posolstvo, také ako oni majú, veľmi také ľahké, jednoduché, čisté, s ostrými, jasnými myšlienkami a veľmi som tým bol dotknutý, tak som sa rozhodol, že budem viacej chváliť Pána, ako som to robil za posledné obdobia, aj keď úplne štandardne chvála a vďaky vzdanie vždycky boli súčasťou môjho modlitebného života, odkedy som sa obrátil, odkedy som to celé pochopil. Ale keď som o tom začal hovoriť, cítil som, že tá dôležitosť je veľmi taká aktuálna pre tento čas a pre toto obdobie, aj preto, že už začína leto, už celkom sa blíži čas dovoleniek, niektorí už aj boli dovolenkovať, možno z vás nie, ale niektorí už aj boli dovolenkovať a mnohí sa chystajú a celé to letné obdobie je také špecifické obdobie, preto je dobré zaoberať sa takými časťami Božieho slova, takými posolstvami a ja cítil som, že Svätý Duch to dal na moje srdce, ktoré vedia nás udržiavať čerstvých a silných pre Pána a pre Božie kráľovstvo aj počas letného obdobia. A hovoril som vám aj v nedeľu, že stalo sa niekoľko rokov, už to je dozadu, prišiel raz za mnou jeden brat a prišiel v mene viacerých bratov zo zhromaždenia, prišiel za mnou a hovorí, že ako sa dá vybudovať blízke osobné spoločenstvo s Bohom, čo je treba urobiť na to, aby človek mohol prebývať v Božej blízkosti, lebo povedal, že on vie veľa vecí ohľadne duchovného boja, vedel, ako sa modliť lištu, vedel všetky možné tie veci, ktoré patria k duchovnému boju, ale nevedel, ako žiť v Božej blízkosti, ako žiť v Božej prítomnosti. A povedal mi, že s viacerými bratmi rozoberali túto otázku a prišli na to spoločne, že vedia sa vyhecovať pre nejaké obdobie svojho života, k rôznym takým skutkom, ktoré sú milé pred Pánom, vedia sa zaviazať, pretože budú robiť duchovný boj, alebo budú sa postiť, budú sa modliť, budú niečo robiť a potom po určitom období vždycky ale z toho stavu vyhorení a ostali zase znovu takí sklesnutí a znovu cítili, ako keby odznova všetko museli začínať. A práve keď som sa rozhodol, že budem o tom hovoriť, spomenul som si na túto udalosť, je to už tak 3-4 roky dozadu asi, ale pripomenul mi to Svätý Duch a cítil som, že to je jeden z tých akcentov, ktorý je treba vyzdvihnúť v chvále a v uctievaní, je práve to, že ten, kto sa naučí chváliť Boha z celého srdca, nie len ako formu, ale naučí sa z celého srdca pristupovať do Božej prítomnosti a chváliť Boha, tak získa ten zdroj preto, ako vždycky ostať čerstvý a ako zachovať svoje srdce stále v takom čerstvom stave bez vyhorenia. A práve preto o tom hovorím už viacej zhromaždení, pretože stále cítim, že nejakým spôsobom Boh sa nás dotýka, keď o tom hovorím a aj mňa samotného. A videl som, že ešte mám stále hodne veršov, ktoré som nestihol prečítať, ktoré hneď na začiatku som si prečítal. Teda poprosím vás, nájdite 2. kronická kniha, 29. kapitola. Budeme čítať, viac menej prečítame asi celú kapitolu.
hovorí o obnovení, ktoré začalo za dní kráľa Ezechiáša. Ezechiáš bol jeden z najlepších kráľov, aký vôbec boli v Izraeli a v Judsku. Bol to judský kráľ, kráľoval v období, keď už sa rozpadla Júda a Izrael, oddelili sa od seba, teda už boli dve tieto kráľovstva. A už Severné kráľovstvo v podstate aj sa dostalo do zajatia, alebo v tom období sa dostávalo do zajatia, alebo aj sa dostalo, keď kráľoval kráľ Ezechiáš. A on bol skutočne jeden z tých prototypov dobrých kráľov. Bol, viete, že najlepší kráľ počas celej histórie bol Dávid, Boh jeho vyzdvihol ako nejakú typológiu, ale Ezechiáš bol skoro rovnako dobrý kráľ. A keď hovorí Biblia, tie príbehy, ako obnovovali bohoslužbu v Jeruzaleme, akým spôsobom obnovil aj Ezechiáš službu chrámu, tak je treba rozmýšľať o tom, že keď je reč o chráme, to vždycky viacerými smermi dá sa použiť, pretože samotný chrám je obrazom viacerých veľkých skutočností. Za prvé, Židia hovoria, že chrám, jeruzalemský chrám, alebo aj Mojžišov stánok, ale všetko, čo sa týka chrámu, ukazuje na nebo, na nebeskú slávu a na nebeské kráľovstvo. Človeče, ako prší. Druhá vec je, že keď hovorí o chráme, my kresťania, zase keď je reč o chráme, tak my väčšinou nerozmýšľame v súvislosti s nebom, ale väčšinou o chráme rozmýšľame v súvislosti s cirkvou, pretože vieme, že cirkev je chrám Svätého Ducha, je to telo Kristovo a takisto je to obraz aj osobného života, pretože aj každý z nás osobne sme chrámom živého Boha. Amen. Povedz, ja som chrámom živého Boha. Amen. Teda náš osobný život je chrámom živého Boha, je miestom, kde Boh prebýva, kde Boh chce zjavovať svoju slávu, je to miesto Božej prítomnosti, je to miesto, náš život a naše telo je miesto, ktoré Boh nám dal, aby sme ho uctievali, pretože viete, že v dnešnej dobe už Boh nebýva v chrámoch učinených ľudskými rukami, neprebýva v rôznych stavbách, aj keď my používame stavby, ale nehovoríme, že to je Boží dom, ale používame samozrejme rôzne stavby. S tým nie je problém, ale Boh sa rozhodol, že chce prebývať v ľuďoch a chce prebývať v cirkvi, chce prebývať medzi svojim ľudom. Takže prečítame príbeh a z tohto aspektu ľudského života budeme sa ním aj zaoberať. A Ezechiáš začal kráľovať, keď mal 25 rokov a kráľoval 29 rokov v Jeruzaleme a meno jeho matky bolo Abia, dcéra Zachariášova a robil to, čo je spravodlivé v očiach hospodinových, všetko tak, ako robil Dávid jeho otec. A on hneď prvého roku svojho kráľovania, prvého mesiaca otvoril dvere domu hospodinovho a opravil ich a doviedol kňazov a levitov a zhromaždil ich do východnej ulice a povedal im, počujte ma levitovia, teraz sa posvedte a posvedte dom hospodina Boha svojich otcov. Vyneste nečistotu zo svätyne, lebo naši otcovia hrešili, dopúšťajúca nevernosti a robili to, čo je zlé v očiach hospodina nášho Boha a opustili ho, odvrátiať svoju tvár od príbytku hospodinovho, obrátili mu chrbát. Ba ešte aj zamkli dvere dvorany a zasli lampy a kadiva nekadiny, ani neobetovali zápalnej obeti v svätyni Bohu Izraelovmu. Preto prišiel hnev hospodinov na Júdu a na Jeruzalém a vydal ich na postrk za desnú púšť a za ostrý posmech, ako to vidíte na vlastné oči. A naši otcovia padli od meča a naši synovia, naše céry a naše ženy sú preto v zajatí. Preto som si umienil, že učiním zmluvu s hospodinom Bohom Izraelovým, aby sa odvrátila od nás páda jeho hnevu. A moji synovia, nebuďte už teraz ubezpečení, lebo vás si vyvolil hospodin, aby ste stáli pred ním slúžiac mu a aby ste mu svetoslúžili a kadiny. A vtedy povstali levitovia Machat, syn Amasajho a Joel, syn Azariášov, so synov Kehatovcov a so synov Meráriho, Kíš, syn Abdiho a Azariáš, syn Jehalielov a Geršonovcov, Joach, syn Zimnu a Eden, syn Joachov, so synov Elicafánových, Šimri a Jehiel a so synov Azafových, Zachariáš a Mataniáš, so synov Hemanov, Jechiel a Šimei, zo synov Jedutunových a tak ďalej a zhromaždili svojich bratov a posvetili ich a prišli podľa rozkazu kráľovho, založeného na slovách hospodinových, aby vyčistili dom hospodinov. A tak vošli kňazi dovnútra, do domu hospodinovho, aby ho vyčistili.
očistení a vyniesli všetku nečistotu, ktorú našli v chráme Hospodinovom na dvor domu Hospodinovho a odtiaľ to brali Levitovia, aby to vyniesli von do potoka Kidrona. A začali posvecovať prvého dňa, prvého mesiaca a 8. dňa toho mesiaca vošli do dvorany Hospodinovej a posvecovali dom Hospodinov za 8 dní a 16. dňa toho istého prvého mesiaca dokončili. Vtedy vošli dnu ku kráľovi Ezechiášovi a riekli, vyčistili sme celý dom Hospodinov, aj oltár na zápany, ako aj všetky jeho nádoby, aj stôl predloženia, aj všetky jeho nádoby, aj všetky nádoby, ktoré bol odhodil kráľ Achaz počas svojho kránovania, keď hrešiel, robiac neverne, pripravili sme a posvetili a hľa sú pred oltárom Hospodinovým. A potom stal kráľ Ezechiáš skoro ráno a zhromaždil náčelníkov mesta a vyšiel hore do domu Hospodinovho, a doviedli 7 juncov a 7 baránov, 7 oviec a 7 kozlov na obeť za hriech, donesenú za kráľovstvo, za svätyňu a za Júdu. A povedal synom Áronovým kňazom, aby obetovali zápaly na oltári Hospodinovom. A tak pobili voli a kňazi berúc krv kropili na oltár. Potom pobili aj baránov a kropili ich krv na oltár. Pobili aj ovce a kropili krv na oltár. A potom doviedli kozlov obeti za hriech pred kráľa a pred zhromaždenie, ktorí položili svoje ruky na nich a pobili ich kňazi a ich krvou očistili oltár od hriechu, aby pokryli hriech celého Izraela, lebo na celého Izraela rozkázal kráľ obetovať zápal a obeť za hriech. A zase postavil levitov do domu Hospodinovho s cymbalmi, s harfami, s citarami podľa príkazu Dávida a Gáda, vidiaceho kráľovho a proroka Nátana, lebo to prikázanie bolo od Hospodina, prikázané skrze jeho prorokov. A tak stáli levitovia s nástrojmi Dávida a kňazi s trúbami a Ezechiáš rozkázal obetovať zápalnú obeť na oltári a keď sa začala zápalná obeť, začal sa spev Hospodinovi aj trúbenie na trúby a to poriadkom hudobných nástrojov Dávida, kráľa Izraelovho a celé zhromaždenie sa kláňalo a speváci spievali a trúbači trúbili a to všetko sa tak dialo, kým sa len nedokončila zápalná obeť. A keď doobetovali zápalnú obeť, sklonili sa kráľ aj všetci, ktorí sa nachádzali s ním a kláňali sa a tak ďalej. Amen. Teda je to veľmi dobrý príbeh, hovorí o obnove Božieho domu. A samozrejme, my sme sa znovu zrodili, Boh nám dal milosť, aby prijali sme večný život, aby sme sa stali novým stvorením skrze Ježíša Krista, ale ľudský život je treba budovať. Tak, ako bol vybudovaný chrám a tak, ako chrám bol obnovený, my nemáme tú úlohu, aby chrám sme vybudovali, my budujeme spoločne cirkev, ktoré v tom zmysle budujeme chrám, ale keď ide o náš osobný život, nemôžeme ho znovu vystaviť, ale sme podobne v tejto situácii, ako bol kráľ Ezechiáš, pretože náš život už je hotový, bol hotový. Prijali sme ho od svojich predkov, od svojich rodičov a bolo potrebné, aby sme sa znovu zrodili, aby Boh nám dal nový začiatok, aby sme sa stali spravodlivými a aby sme mohli znovu vybehnúť na dráhu. Ale to, čo urobil Ezechiáš, vo veľkej miere odzrkadľuje základné pravdy evanjelia. Za prvé, keď prišiel na to, že čo hovorí Božie slovo a v akom stave je chrám, videl ten veľký rozdiel, preto išiel a prikázal, aby chrám bol očistený a aby z neho vypratali všetky nečistoty. A postali kňazi a postali levitovia, ktorí mali túto službu na starosti. A my vieme, že kňazi a levitovia to sú služobné dary, to boli ľudia, ktorí mali povolanie a je pravda, že keď niekto sa znovu zrodí, väčšinou skrze službu iných ľudí jeho život vie sa posvetiť a vie sa očistiť, pretože sám za seba ešte nevie stať vo viere, nevie sám za seba ešte bojovať, ale vďaka Bohu Pán nám dal takých bratov a sestry, ktorí boli pri našom obrátení v našom okolí, ktorí nás posilnili, povzbudili, ktorí vedeli slúžiť naproti nám, aby náš život sa očistil a aby sa posvetil. A vidíme druhú dôležitú vec, ktorú urobil aj kráľ Ezechiáš, bolo to, že keď bol očistený chrám, vtedy prišli kňazi a prišiel veľkňaz a robili tie základné obete, ktoré mali pokryť hriechy, pretože keď sme sa obrátili od hriechov a keď prebieha služba oproti nám na začiatku, tak je veľmi dôležité, aby za tým nasledovalo to, aby centrom nášho života stala sa obeť Božieho syna na Golgotskom kríži, pretože všetky tie obete, ktoré prebiehali v chráme,
ukazovali na Mesiáša, ukazovali na zmierujúcu, vykupujúcu obeť. A je pravda, že stále, každý jeden deň je dôležité, aby ten pohľad našej viery v našom srdci, to videnie viery, aby bolo spojené s obeťou Božieho Syna, s obeťou Pána Ježiša Krista, pretože tadiaľ prúdi Svätý Duch, to je tá oblasť, kde sa pohybuje Svätý Duch skrze zámenu na kríži. Boh oslobodzuje náš život, žehná nás, robí nás silnými a buduje náš život. A hneď za tým, ako dostala sa obeť do centra pozornosti, bolo dôležité, aby nastúpili hudobníci a chváliči a aby začala obnova skrze chválu a uctievanie, pretože od Dávidových dní všetci vedeli to, že už nemôže byť služba chrámu kompletná bez toho, aby bola tam prítomnosť chváličov a uctievačov. Ešte za Mojžiša táto služba bola prítomná už aj v Mojžišových dňoch. Viete, že Biblia hovorí, ako vtedy, keď prešli Červeným morom, ako priniesol Mojžiš jeden veľmi dôležitý žalm a potom aj Miriam, jeho sestra a Áronová sestra, aj Mojžišová sestra spolu so ženami takisto prorokovali a spievali jeden oslavný žalm, ktorý vyvyšoval Pána, ktorý mu dával slávu. Ale to bola taká chvála, vďaky, oslava víťazstva, ktoré Boh im dal, ale nasledovalo to až potom, ako sa niečo udialo. Ale v Dávidovej dobe nastala jedna obrovská zmena, pretože Boh dal Dávidovi to porozumenie. Odkiaľ ho dostal, to je veľké tajomstvo, alebo on porozumel viacero vecí, ktoré pred ním ľudia nerozumeli, alebo dávno boli zabudnuté. Napríklad to, že miesto, kde je treba uctievať Boha, je v Jeruzaleme, a ďalšie miesta. Toto Dávid pochopil, bol mimoriadne duchovným človekom a pochopil to, že z Mojžišovskej služby je niečo, čo ešte chýba v dome Hospodinovom, čo musí byť súčasťou služby Bohu, a to je chvála a uctievanie. Preto on priniesol truhlu do Jeruzalema, do Dávidovho mesta a tam začal túto službu a chvály a uctievania. A od tej doby, vždycky, keď obnovili chrám, obnovili aj túto službu uctievania a službu chvály, ktorú zaviedol Dávid. A bol to taký medzikrok medzi tým obdobím starej zmluvy a medzi novozmluvnou bohoslúžbou, pretože v novej zmluve chvála ešte dôležitejšiu úlohu zohráva v kresťanskom živote. A vidíme, že aj tá obnova nášho života, to, aby bol obnovený chrám Hospodinov v nás, v našom živote, aby my sme sa stali chrámom Božím, to nevie byť pripravený, ten chrám nevie byť pripravený, pokiaľ nie je vybudovaná táto služba chvália, uctievania a nestane sa životným štýlom kresťanov. A ja s viacerými bratmi o týchto veciach som rozprával, pretože veľakrát, keď nejaké témy začneme študovať, tak začneme o nich aj rozprávať. Teda stretol som sa s viacerými bratmi. Včera som mal jedno stretnutie a rozprávali sme o tom životnom štýle chvály. Ja som rád, keď môžem s bratmi rozprávať o týchto veciach, ktoré horia v mojom srdci. Keď vidím, že aj oni sú tým dotknutí, že ich to inšpiruje, motivuje. Som rád, keď vieme mať takéto duchovné rozhovory. Aj vám to veľmi vrúcne odporúčam, aby mali ste duchovnú komunikáciu medzi sebou v spoločenstve veriacich, aby ste získali také vzťahy. A keď niekto už je dostatočne vzbudovaným kresťanom, aby vytvoril takéto vzťahy s ľuďmi, ktorí ešte nevedia tak pevne stáť a možno potrebujú pomoc, pretože to veľkým prínosom je v životoch veriacich, keď majú takéto duchovné vzťahy, ktoré ich obohacujú a posúvajú ďalej. A jeden z bratov mi položil túto otázku, hovorí, že on vždycky chválil a vyvyšoval Boha, hovorí, že bolo to vždycky súčasťou nejakým spôsobom jeho kresťanského života, ale hovorí, že predsa Boh sa ho dotkol, keď som o tom hovoril počas minulých týždňov, Boh sa ho veľmi silne dotkol, lebo hovorí, že cítil, že veľa vecí robil iba ako nejakú formu, že malo to tú formu toho, že chváli a vyvyšuje Boha.
ale nie vždycky dostal sa do takého stavu, že vedel oslobodiť svoje srdce preto, aby skutočne dostal sa do Božej blízkosti a do Božej prítomnosti. A je pravda, že je veľa takých oblastí v našich životoch, ktoré pokiaľ do nich nevložíme srdce a stanú sa iba nejakou formou, ale nevieme ich robiť z viery, nevieme ich robiť z toho slobodného rozhodnutia, nevieme ich robiť nie preto, aby sme si niečo zaslúžili pred Bohom, ale preto, že Boh nám dal na to milosť a dotkol sa nás a chceme z viery, z milosti vstúpiť do tých vecí, tak veľakrát ani nezačnú pre nás fungovať. Napríklad hovoril Peťo veľmi dobre v zbierke pred chvíľou a na hociakú oblasť života to je možné aplikovať. Napríklad ja poznám takých ľudí v cirkvi, poznal som počas svojho kresťanského života, niektorí boli veľmi teatrálni, ktorí všetko, čo mali, rozdali Pánovi. Všetko, čo mali, zasiali Bohu a nič im to nebolo užitočné. Teraz nechcem hovoriť proti Peťovi, lebo Peťo vravel, že všetko, čo máš, zdaj sa všetkého, čo máš, aby si to získal späť. Nie, nechcem, aby sa to bylo, ale takto brali ako nejakú formu. Brali to tak, že to je nejaká forma kresťanstva, ale bez toho, aby to bolo rozhodnutie, ktoré pochádza z viery, že by vnútorne to pochopili a rozhodli sa z celého svojho srdca do toho vstúpiť. A preto, že to urobili iba ako nejakú formu, bol to nejaký skutok, ktorý urobili, ale nevychádzal znútra ich srdca, ale bola to v skutočnosti iba taká povrchná hra, že nevystavili ten základ a to rozhodnutie nevychádzalo z ich srdca, preto nikdy z toho nemali ani deravý groš. Naproti tomu sú ľudia, vďaka Bohu, sú bratia a sestry, ktorí majú úplne opačné skúsenosti. Lebo keď niekto dostane sa do toho bodu vo svojom živote, že cíti, že je motivovaný Svätým Duchom a Božím slovom a cíti, že zo slobodného rozhodnutia, z viery, nie z prinútenia, nie ako nejakú formu, ale z úprimného srdca a z viery rozhodne sa robiť nejaké veci pred Bohom, Boh na to vždycky odpovedá. A chvála je presne takouto záležitosťou, že môže to byť iba ako nejaká forma, že počul som v cirkvi, že je treba takým spôsobom sa modliť, že vždycky je treba povedať, Bože, ja ti ďakujem, chválim ťa, vyvyšujem ťa a potom pokračujem ďalej, bla bla bla, alebo to urobím skutočne z celého srdca, sa rozhodnem, že chcem chváliť Boha, chcem ho vyvyšovať a oslavovať, pretože tu sa jedná o oslavovanie Boha, o oslavovanie z celého svojho srdca, z celej svojej syny a z celej svojej duše. A ja sa pamätám v 90. rokoch, keď prišli tieto zjavenia do cirkvi a začalo sa o nich hovoriť, vtedy veľmi častokrát k tomu, ako je treba oslavovať Boha, aj keď Boha je treba ešte viacej oslavovať, pripodobňovali napríklad fotbalový zápas, že keď strelí sa gól, veľakrát ľudia, ktorí nevedia pochopiť, že ako je to z celého srdca, tak predstav si, keď ty si fotbalovým fanúšikom a tvoj obľúbený tím a tvoj milovaný hráč strelí gól do bránky, predstav si, že vtedy, ako s akým expresívnym prejavom vieš prejaviť svoju radosť, tak takýmto spôsobom a ešte lepším je treba oslavovať Boha, pretože tu sa jedná iba o slávu človeka, ale sláva Božia je mnohonásobne väčšia. Amen. Božia sláva je mnohonásobne väčšia. Amen. Povedz, Božia sláva je mnohonásobne väčšia. Amen. A viete, že v Rimanom 1 je napísané, že poznajúc Boha, neoslavovali ho ako Boha a ani mu neďakovali. A tam hovorí potom o tom následku toho pádu a hovorí, jeden z následkov je, že zamenili slávu neporušiteľného Boha za slávu porušiteľného človeka. A ja keď som sa obrátil, bol som tínedžer, mal som 19 rokov, teda bol som už taký začínajúci sa holiť, tínedžer. A už som bol v takom veku a mal som veľmi rád rockovú hudbu a viete, že rocková show veľakrát býva veľmi búrlivá a ja keď som to čítal, ja nepochádzal som z náboženského prostredia, teda v prvom rade ma nenapadlo to, že postavili nejaké drevené sochy, ale mňa v prvom rade napadlo to, ako na rockovej show oslavujú napríklad rockových hudobníkov. Ale ku mne to tým istým spôsobom prehovorilo, že zamestnávajú
zamenili slávu neporušiteľného Boha za slávu porušiteľného človeka, lebo vo svojej izbe všade som mal vylepené rôzne plagáty rôznych rokových star a tak ďalej a veľmi som ich obdivoval a hneď to ku mne prehovorilo presne týmto spôsobom, že tak ako predtým obdivoval som ľudí, teraz je dôležité, aby som obdivoval Boha, pretože Boh je o mnoho väčší a je o mnoho slávnejší. A poviem vám, že toto je veľmi dôležitý predpoklad toho, aby Boh nás vedel používať. A keď poznáte Ezechiášov príbeh, tak práve rekonštrukcia a obnova chrámu, to, že zaviedol obnovy, dostal sa až do toho bodu, že obnovili službu chvály a uctievania, to bol dôležitý predpoklad toho, aby Boh ich vedel používať, pretože keď na tej úrovni chrámu najprv obnovili uctievanie, potom začala prebiehať reformácia, pretože celý národ začali očisťovať od modlárstva a tak ďalej, ale prvé miesto bol chrám. A potom prebiehala obnova, potom začalo silné hnutie Božieho slova v celom národe a tak ďalej, pokračovalo to ďalej. A v ľudskom živote je to veľmi podobné, pretože prvá vec je, že je treba, aby my sme obnovili Boží chrám vo svojom vlastnom živote. A veľakrát sa stane, že keď na toto sa zabudne, alebo nie sú v určitých obdobiach vyzdvihnuté tieto dôrazy, tak my veľa dobrých vecí aj vieme robiť pre Pána a je dobré robiť dobré veci. Napríklad teraz v pondelok chcem poďakovať bratom a sestrám, ktorí ste boli na tej diskusii ohľadne Izraela a Palestíny. A hovoril mi Michal, Katka hovorila, že to bolo veľmi dobré. Michal zase hovorí, že veľmi to bolo napäté, ale že vy ste to vyvážili a ďalší kresťania, ktorí tam boli. Teda mám z dvoch zdrojov informácie, každý iným spôsobom to vnímal, ale obidvaja sa zhodli v tom jednom dôležitom, že bolo tam dostatočne veľa kresťanov, aj od nás asi 12 ľudí tam bolo, ktorí nás reprezentovali, teda môžeme im zatlieskať. Dobre. Ja vám osobne ďakujem, že ste tam išli, že ste reprezentovali náš zbor, pretože považujeme to za strategickú vec, aby boli sme partnermi Izraela a v týchto otázkach je treba byť veľmi striktný a veľmi jednoznačný. Teda na osel, lebo je veľa rôznych akcií, ktoré je dobré robiť a je dôležité ich robiť, ale nesmieme zabúdať na to, že základ musí byť v osobnom živote a v duchovnom živote a v tej kvalite duchovného života a v tom práve chvála a uctievanie zohráva veľmi dôležitú úlohu. A tento brat, s ktorým sme sa rozprávali, ktorý mi hovoril o tom, že vždycky to robil nejakým spôsobom, ale rozhodol sa tiež, že z celého srdca chce chváliť a vyvyšovať Boha, pýtal sa ma napríklad na tú formu. Hej? Hovorí, že teraz čo, idem iba chváliť, už sa nebudem modliť, alebo ako to budem robiť, čo budem robiť, akým spôsobom vlastne vstupovať do Božej prítomnosti. A ja som mu vravel, poviem vám, ako so mnou Boh jedná, akým spôsobom ja sa modlievam. Nie veľakrát zvyknem o tom hovoriť, ale keď začali sme kázať o chvále a uctievaní, tak poviem o sebe, nemusíte to skopírovať, urobte to tak, ako Boh vás vedie, ako ste vedení Svätým Duchom, ale napríklad, ako byť vedený Svätým Duchom, ja som sa naučil práve skrze chválu a uctievanie, pretože to je základná vec, ako oslobodiť svoje srdce a očistiť ho od starosti a od bremien tohto sveta. Je to základná vec, ako poraziť negativizmus a ako zhodiť zo seba všetky možné démonské záťaže, včetne familiárnych duchov, včetne rôznych kliadieb, rôznych národných démonov, ktorí pôsobia v národe, ako oslabiť všetky tieto syny vo svojom živote. Základný krok číslo 1 je, že treba sa naučiť uctievať Boha. Nechcem povedať, že musíme, aby to bolo ako prikázanie, ale treba prísť do toho bodu, že zo svojho slobodného srdca, ty sa rozhodneš, že chceš byť uctievačom Boha. Amen. Treba prísť do toho bodu, že sa rozhodneš, že ty chceš byť uctievačom Boha. A ja videl som, že aj v ťažkých životných situáciách práve týmto vieme zhodiť všetky možné tie záťaže zo svojho srdca a zo svojho vnútra. A znovu to poviem, už som to povedal na viacerých bohoslužbách, ale znovu to poviem, že napríklad, keď cítiš, že je veľký protitlak proti tvojmu životu, alebo že životné okolnosti tak na teba tlačia, že ty nevieš veriť napríklad v to, že Boh je schopný urobiť zázrak v tvojom živote,
tak práve chvála, uctievanie vie vypôsobiť, dostať tvoje srdce do tej atmosféry, že v tebe sa vytvorí očakávanie zázrakov a viera v nadprirodzeno, pretože práve chvála, uctievanie zohrávajú kľúčovú úlohu v tom, aby sme sa napojili na Svätého Ducha a na pomazanie. Amen. Aby ty osobne si sa napojil na Svätého Ducha a na pomazanie. Chvála a uctievanie Boha v tomto je najkľúčovejšou vecou. Je to najdôležitejší prvok, ktorý musí byť obnovený a musí byť vybudovaný v živote človeka. A samozrejme, že keď ja začnem chváliť Boha a začnem robiť tieto veci, tak prvorada je chvála, uctievanie, ale pomedzi to prirodzene cítim vo svojom vnútri, keď začnem chváliť Boha, veľakrát začnem vnímať to vanutie Svätého Ducha a rôzne bremená Boh položí na moje srdce, takže pomedzi chválu viem sa pomodliť za rôzne veci. Pomodlím sa, ja neviem, za rôzne veci, ktoré sa týkajú nášho manželstva, potom alebo rodiny, ktoré sa týkajú mojich detí a ďalej zase chválim a vyvyšujem Pána, potom Svätý Duch sa ma dotkne, modlím sa, ja neviem, za Izrael, tak sa modlím za Izrael, modlím sa za to, aby bol pokoj v Jeruzaleme, aby Boh oslabil všetkých jeho nepriateľov a tak ďalej, aby boli rozbité rôzne teroristické bunky a odhalené teroristické útoky, potom, keď aby neostala na mne tá ťažoba tých prozieb a týchto problémov, pretože to sú veľké veci a keď ich necháme sedieť na sebe a nevieme očistiť svoje srdce práve chváľou a vďaky vzdaním, veľakrát sa môže stať, že po modlitbe niekto sa cíti unavenejší, ako keď začal. Ja neviem, či ste to už niekedy zažili, ale aj za vlastné veci, niekedy, keď sa modlíme, aj za vlastné veci, za osobné potreby, ktoré sa týkajú priamo nášho života, či už je to zdravie, alebo sú to financie, alebo rodinné záležitosti, ešte nemusíme sa ani zaoberať takými vecami, ako je cirkev, alebo národ, alebo Izrael a ďalšie veci. Práve aj stačí si, že za osobné veci sa modlíme, veľakrát sa pomodlíš a cítiš to, že tá ťažoba tých vecí ostala na tebe a neodovzdal si ich Bohu, neoslobodilo sa v modlitbe tvoje srdce. A poviem vám, že práve pre tieto veci, že keď nevieme o tom hovoriť takto otvorene, ako v modlitbe alebo v spoločenstve s Bohom premôcť tieto ťažoby, ako ich zhodiť zo seba, preto veľa kresťanov ani nezíska zaviazaný modlitebný život, pretože samozrejme človeku sa nechce niesť tieto bremená a niesť rôzne záťaže na svojom živote, na sebe, na svojom srdci, na svojej duši, pretože život sám dáva obrovské bremená na ľudí. A ešte, keď potom tieto duchovné bremená mali by sme nosiť, tak je to veľmi ťažkou vecou, ale keď sa naučíme chváliť, keď sa naučíš chváliť a uctievať Boha a urobiť to základom svojho modlitebného života, že tvoj modlitebný čas je čas, kedy chváliš a vyvyšuješ Boha a pomedzi to, ako vďaky vzdaním a chválou stojíš pred Bohom, ako Svätý Duch ťa vedie, do rôznych týchto oblastí vojdeš, prídeš na to, že aj si do toho vošiel, aj si sa pomodlil, aj neostala tá ťažoba na tebe. Neostalo to bremeno na tvojom srdci, neostalo to bremeno na tvojom vnútornom živote, ale odišiel si z modlitby úplne občerstvený. A to vám poviem, že potom to človeka začne baviť o mnoho viacej, pretože prídeš na to, že Boh ti dal jeden fantastický zdroj života a energie a sily a víťazstva. Amen. A bez chvály, napríklad bez toho, aby sme chválili Boha napríklad za obeť Božieho Syna, aby sme ho chválili za moc vykúpenia v rôznych oblastiach života, tak ako Svätý Duch na to ukáže, tak poviem vám, že veľmi ťažko potom vieme uveriť tomu, že smrť Božieho Syna pred 2000 rokmi vie mať priamy dopad na náš život a na problémy, s ktorými ja sa momentálne borím vo svojom živote. Že smrť Božieho Syna, ktorá prebehla pred 2000 rokmi, my samozrejme to vyznávame a všetko robíme preto, aby sme tomu uverili, ale veľakrát je to ťažké dostať do svojho života a do svojho srdca. Hlavne vtedy je to ťažké, keď práve v tej oblasti ja cítim, že mám veľké strádanie. Keď nemám, vtedy sa mi to zdá úplne ľahké vyznávať, že napríklad, keď mám guču peňazí vo svojom vrecku alebo na účte, tak nemám problém vyznávať, že Ježiš schudobnel, aby ja som zbohatol. Ale keď cítim to, napríklad, že posledných 100 eur som hodil do zbierky a nič viacej nemám, ale verím, že Boh je môj zaopatriteľ, lebo sú také situácie, ja som ich veľakrát zažil.
že čakal som napríklad peniaze, mali mi prísť a neprichádzali a cítil som, že posledné, čo mám, mám dať. Dal som 100 eur a z bohoslužby som išiel s ďalšími 500, vďaka Bohu, napríklad. Alebo s inými proste zdrojmi. Boh ma požehnal. Prečo? Lebo Boh je mocný. Amen. Povedz, Boh je mocný. Amen. A rozhýbal som tie veci, vedel som ich rozhýbať takýmto spôsobom a práve keď sú tieto ťažoby, to je veľmi ťažko, ako tieto veci dostať do svojho srdca, ale poviem ti, že keď začneš za tie veci chváliť Boha, že sú skutočné, sú reálne, že majú vplyv na tvoj život, Svätý Duch sa začne hýbať v tvojom vnútri a prichádza zjavenie. Napríklad jedna veľmi zaujímavá vec je, ja celkom dobre poznám Božie slovo, myslím si, že dosť dobre, a veľakrát, keď sa modlím a chválim a vyvyšujem Pána, tak poviem vám, práve vtedy, keď chválim a vyvyšujem Boha, veľakrát Boh vo mne otvorí rôzne zjavenia a potom idem, otvorím si Bibliu a začnem ich študovať a Boh to vo mne ešte viacej otvorí a odkryje ich predo mnou, ale je to vždycky vtedy, keď idem a chválim a vyvyšujem Boha a skrze chválu a vďaky vzdanie stojím v Božej prítomnosti, začne sa Svätý Duch vo mne hýbať, začne otvárať vo mne niečo a začne mi otvárať veci, ktoré predtým som nevidel. Pretože takto funguje aj duch zjavenia, pretože duchovný život úplne je spojený s chválou a uctievaním živého Boha. Amen. To je úplný základ duchovného života a poviem vám, že ja viem, že je dôležité o tom hovoriť, pretože ja chcem, aby vy ste boli duchovní ľudia, chcem, aby v cirkvi bolo veľa duchovných ľudí a chcem, aby v cirkvi povstali silní Boží mužovia a silné Božie ženy, aby cirkev bola veľmi silná a toto je jeden zo základných aspektov. Napríklad v bohoslužbách máme veľmi kvalitné uctievanie, vďaka Bohu máme veľmi dobrý, kvalitný, hudobný tím, vďaka Bohu máme veľmi dobré chvály, aj keď bola konferencia, tak zase veľmi veľa silných ohlasov sme dostali na chválu a na uctievanie a vďaka Bohu máme veľa mladých ľudí v chvále, takže veľmi sviežo to pôsobí a veľmi dobre to padlo pre tých ľudí, ktorí to videli a im môžete zatlieskať, samozrejme, aj keď nie sú tu dneska všetci. Ale jedna vec je v bohoslúžbe, ale viete, že tam je to nebezpečenstvo, že keď ja to neprenesiem domov, som v tom nebezpečenstve, ako sme čítali príbeh Saula a Dávida, že Saul si chodil iba oddychnúť do Dávidovej blízkosti. Jemu sa urobilo dobre, keď bol na bohoslužbe, alebo keď Dávid chválil, ale on sa nikdy nestal chváličom a on iba si odýchol v blízkosti Dávida, ale nikdy to nevniesol do svojho domu, nikdy to nevniesol do svojho života, preto démoni od neho iba odchádzali, ale nikdy sa neoslobodil, iba na chvíľu odišli, lebo keď Dávid hral, cítili, že musia odísť, tak odišli na chvíľu, išli na pivo. Ale keď Dávid odišiel, zase sa vrátili späť a znovu to bolo horšie a horšie. A jeho stavy skutočne sa stupňovali. Najprv iba mal nervy na Dávida, potom ho už nenávidel, potom už ho chcel zabiť, otvorene ho chcel zabiť, demonizoval sa stále viac a viac, pretože sa nestal uctievačom živého Boha. Amen. A teda jedna vec je, že na bohoslužbách, vďaka Bohu, máme chválu a uctievanie na dosť dobrej úrovni, ale v osobnom živote, ja hovorím o osobnom živote, hovorím o tom napríklad, čo urobíš, keď sa ráno zobudíš, keď ideš ráno do sprchy, alebo ja neviem, keď kým odídeš zo svojho domu, či máš taký čas, kedy vieš zdvihnúť ruky a vieš začať z celého svojho srdca chváliť a vyvyšovať Boha, to veľakrát nemusí byť dlho, stačí 5-10 minút a úplne naraz vstúpiš do úplne inej dimenzie a napojíš sa na ten nebeský prúd a už celý tvoj deň prebehne úplne iným spôsobom. A keď viackrát za deň dostaneš na to príležitosť, aby týmto spôsobom si očistil svoje srdce, prídeš na to, že stojíš uprostred sveta, žiješ uprostred bezbožných ľudí, žiješ uprostred hriechu, ale ty zostávaš čistý. Amen. Ty zostávaš čistý. Amen. Povedz, keď chválim Boha, ja zostávam čistý. Amen. Pretože to úplne sfúkne všetku tú nečistotu z nášho srdca a z nášho vnútorného života.
Pozrime niektoré verše, pozrime, ktoré sme nestihli pozrieť. Zjavenie 4. kapitola 1 až 11. Aj Ezechiel je veľmi dobrý v tomto, takisto 6. kapitola Izajáša, ale ja zo zjavenia chcem toto prečítať. Poviem vám, je to veľké tajomstvo, že v nebesiach bohoslúžba, a to práve ja najviac si kladiem tú otázku, že odkiaľ sa to Dávid mohol dozvedieť, ako mohol sa k nemu dostať toto zjavenie, aj keď vieme, že Dávid bol aj prorokom. A jeden z dôvodov, prečo bol prorokom, bolo práve to, že on dostal zjavenie o týchto veciach, ktoré na zemi v tých dňoch ľudia nechápali. Lebo pozrite, tu na v zjavení, v tejto časti, kde je opis nebeskej bohoslúžby, toho, ako v nebesiach prebieha bohoslúžba, tu nie je reč o veciach, ktoré sa ešte iba udejú. To je aktuálny obraz, ktorý bol pred 2000 rokmi, ktorý je aj teraz, bol aj pri stvorení Adama, pretože v nebesiach sa síce stále niečo deje, prebiehajú rôzne udalosti, ako aj tu je to zapísané, v nebesiach prebiehajú stále duchovné udalosti. Sú tam prítomné duchovné udalosti, ale bohoslužba stále prebieha, ťažko povedať, že tým istým spôsobom, pretože nie je to katolícka omša. Ďaká Bohu. Teda ťažko je to povedať, že tým istým spôsobom, nechcem, aby tento obraz ste mali, ale v nebesiach uctievanie má formu, ktorá sa nemení, ale zároveň to uctievanie vytvára udalosti, ktoré formujú a posúvajú nebesia ďalej. Dobre som to povedal. Učil som sa filozofov rôznych tento týždeň, tak vidíte, všetko možné na mňa prešlo. Teda to, že v nebesiach prebieha uctievanie, to je niečo, čo sa nezmenilo, pretože do nebies nezasiahol hriech tým spôsobom ako na zemi. Napríklad od Adama, pokiaľ by nevstúpil hriech do sveta, od Adama do dneska by existovalo uctievanie živého Boha tu na zemi, prebiehalo by tou formou s najväčšou pravdepodobnosťou, ako ho zaviedol Dávid, pretože Dávid používal úplne moderné nástroje. Tam sú napísané harfy, citary, husle, bubny a tak ďalej. Neboli tam rôzne orgány, ozembuchy a ja neviem čo všetko. Aj keď vám poviem, že už ozembuch by bol omnoho lepší ako orgán. Lebo aspoň by tam bolo veselo, nie? Už by nás hneď, ten texaský tanec by nás chytal. Pokiaľ by niekto hral na ozembuch a vedel by to samozrejme. Ďuri, vedel by si na ozembuch zahrať? Niekedy to musíme vyskúšať. Ja sa naučím hrať na banjo, keď skončím školu, a ty budeš hrať na ozembuch, dobre? Dohodnuté. Takže tu je opis nebeskej bohoslúžby. Ako v nebesiach prebieha bohoslúžba. A teda od Adama do dneska by prebiehalo uctievanie tým spôsobom, ktoré od počiatku Boh zjavil, nezmenilo by sa v tej forme, ktorú Boh zjavil. Samozrejme, mohli by sa vyvíjať hudobné štýly, mohli by sa vyvíjať rôzne veci, pretože tieto sa môžu meniť. Mohlo by sa meniť to, že stále by vznikli nové a nové duchovné piesne, pretože napríklad chvály, ja vám poviem, že je to zvláštne. Vidíte, že začneme hrať rôzne chvály. Sú chvály, ktoré zahrajú sa na 5, na 10, na 15 bohoslužbách a v podstate vojdú do zabudnutia. A sú chvály, napríklad aj teraz niektoré z tých starých chvál, ktoré sme vykopali, v cirkvi sa už spievajú 70 rokov, 50 rokov a poviem vám, že stačí, že ich začnú hrať a okamžite je tu Božia sláva. Lebo tie chvály a tie duchovné piesne počas uctievania z neba dostali sa sem k na zem, teda pravdepodobne sú to piesne, ktoré v nebesiach znejú. Je možné, že tieto piesne práve skrze službu anielov a skrze zjavenie Svätého Ducha z neba dostali sa sem na zem. A keď je nejaká tvoja obľúbená chvála, ktorú máš rád, hej, ktorá fakt sa dotýka tvojho srdca a vidíš, že už roky ťa neprechádza, že už roky je tu. Ja, sú také piesne, ktoré ja odkedy som sa obrátil, niektoré z nich poznám a vždycky, kedykoľvek ma naplní Svätý Duch a idem domov, tie piesne si spievam.
A už skoro 30 rokov chodím s Pánom. A furt je v nich tá čerstvosť. Podľa mňa to sú piesne, ktoré z neba, počas uctievania, Svätý Duch priniesol zjavenie a z neba sa dostali sem na túto zem. A nečutoval by som sa, keby v nebesiach, keď tam vstúpime, by zneli, pretože v nebesiach prebieha uctievanie živého Boha neprestajne. Tibi, je to tak? Čo ty povieš? Ty si chválič, koľko rokov? Myslíš, že niektoré z tých chvál, ktoré sa hrajú, ale takých fakt dobrých, tých starých letničných hymien, budú v nebi? Večne zelené evergreeny, presne tak. Budú tam, podľa mňa. Keď začalo prebudenie v Pensacole v 90. rokoch, vytiahli staré veslianske chvály, ktoré v 18. storočí Wesleyho brat, poznáte Johna Wesleyho, počuli ste o ňom aspoň, on mal ešte jedného brata, volal sa Charles, on nebol taký známy, pretože nebol kazateľ, ale on práve skladal chvály. Dodneska to považujú aj za takú lirickú tvorbu, pretože aj ako básne používajú veľakrát tie texty, ktoré on zložil. Tí ľudia, ktorí majú radi básne, tak ich čítajú aj ako básne, bo sú aj spísané takouto formou, ale sú aj chvály. A keď začalo prebudenie v Pensacole, tak oni vytiahli tieto staré wesleyanské chvály a poviem vám, že totálne silné pomazanie na nich bolo. Totálne silný duch na nich bol, pretože takisto v tom období bolo to vanutie ducha, bolo to v období, keď sa Svätý Duch hýbal a tie chvály, ktoré v tom období vznikli, oni odzrkadľovali tú stopu neba a podľa mňa týmto istým spôsobom dostali sa z neba na túto zem. Aj dodneska niektoré piesne, ktoré občas ešte zahráme, ja neviem, čo bola wesleyanská pieseň, Zošli oheň, to bola wesleyanská stará pieseň. Alebo Zvíťazil som, keď ty, Boží syn, pamätáte sa? Neviete. Už som zabudol, ako sa to spieva. Pamätáš si, že? V Bystrici sa veľa hrávala tá pieseň. To bola takisto stará wesleyanská pieseň a rôzne iné piesne, ktoré sú, to boli staré wesleyanské piesne, ktoré počas prebudenia a vanutia Svätého Ducha z neba sa dostali sem ak na zem. A dodneska je na nich cítiť Božia sláva, pretože pochádzajú z nebies, určite. A podľa mňa Svätý Duch skrze inšpiráciu ich semak importoval, dostali sa sem a preto je na nich stále Božia moc. Teda, aby ste chápali, že v nebesiach aj veci, ktoré sú staré, pretože to je nebo, miesto nezničiteľného života, tak to neznamená, že to patrí do šrotu. Stále je to nositeľom života a je to nositeľom energie. A pozrime sa na to. 4. kapitola hovorí zjavenie. A potom som videl, že hra, dvere boli otvorené na nebi a ten veľký hlas, áno, dobre čítam, a ten veľký hlas so mnou vravel, vystúp sem hore a ukáž mi, čo sa musí stať potom. A hneď som bol v duchu a hra, trón stál na nebi a na tróne kdosi sediaci a ten, ktorý to sedel na tróne, bol na pohľad podobný kameňu jaspisu a sardisu a dúha bola vôkol trónu na pohľad podobná smaragdu. A okolo trónu stálo 24 trónov a na trónoch som videl 24 starcov sediacich oblečených v bielých rúchach a na svojich hlavách mali zlaté koruny a z trónu vychádzali blesky a hromy a hlasy pred trónom a pred trónom horelo 7 ohnivých lámp, ktoré sú 7 duchovia Boží a pred trónom bolo čosi ako sklené more podobné kryštálu a prostred trónu a vôkol trónu 4 živé bytosti plné očí spredu aj zozadu. A prvá živá bytosť bola podobná levovi, druhá živá bytosť bola podobná telaťu, tretia živá bytosť mala tvár ako človek a štvrtá živá bytosť bola podobná letiacemu orlovi a 4 živé bytosti, jedna každá z nich, mali po 6 krídlach okolo a znútra boli plné oči a nemajú odpočinku ani vo dne, ani v noci a hovoria, svätý, svätý, svätý Pán Boh všemohúci, ktorý bol, ktorý je a ktorý príde. To je nejaká duchovná pieseň, ktorá sa hrá v nebesiach, ktorú spievajú v nebesiach, nehrá sa. Nevieme, ako to prebieha s hudbou, ale my vieme, o Luciferovi je napísané, o synovi rannej zory, bolo napísané, že v ňom boli stvorené píšťaly a tak ďalej. Teda je možné, že on bol taká bytosť, že tak, ako my vieme rozprávať, tak on vedel hrať ako hudobná skriňa. Jukebox sa tomu hovorilo kedysi. Že on prišiel a jednoducho vedel aj rozprávať a vedel aj rozmýšľať
A popri tom, keď chcel, vedel vydávať aj rôzne zvuky. Boli to hudobné zvuky. Ako, ja neviem, orchester. Alebo nejaká krásna hudba. Toto vychádzalo z neho. Je to ťažko si predstaviť, ale znovu, predstav si, že niekto napríklad začne spievať, nemusí mať ani nástroje k tomu, iba hlas má taký, že ti chodia zimomriavky po celom tele. A to je človek, to není duchovná bytosť. Teraz o mnoho väčšiu slávu v nebesiach nosil na sebe Lucifer. Hej. Teda ako to prebiehalo s hudbou, nikde v Biblii není napísané, iba o trúbach sa hovorí, že anjeli mali trúby, ale není napísané, že by hrali na rôzne nástroje. Ale nebo je iné miesto. Teda tam není potrebné, aby hrali na nástroje, lebo ak sú bytosti, ako bol Lucifer, z ktorých toto vychádzalo, ja neviem, čo to bolo. Ako to fungovalo. Ale je isté, že nejakým takýmto spôsobom to bolo. V ňom to fungovalo, boli tieto veci, proste nejakým spôsobom to fungovalo. Nevieme ako, ale bolo to tam prítomné. A popri tom to dávalo slávu živému Bohu, ukazovalo to na jeho majestát, ukazovalo to na jeho veľkosť, ukazovalo to na jeho svetosť. A do toho štyri živé bytosti neprestajne spievajú túto pieseň. Svätý, svätý, svätý Pán, náš Boh všemohúci, ktorý bol, ktorý je a ktorý príde. Teda je tu uctievanie celej trojice, pretože trikrát tu vystupuje svätý. Ináč to, že trikrát vystupuje svätý, toto aj v 6. kapitole Izajáša nájdete, nájdete to aj v Ezechielovej knihe, že trikrát je spomenutý svätý, pretože je tam Božia trojica, Otec, Syn, Svätý Duch, preto trikrát je toto vyslovené, voči celej Božej trojici toto ide a prebieha uctievanie v nebesiach. Poviem vám, to je obrovské zjavenie, že v nebesiach takto veci prebiehajú a pozrite, že keď v nebi prebieha uctievanie, čo sa deje, a keď dajú živé bytosti sediacemu na tróne živému na veky vekov slávu a česť a vďaku, teda prebieha chvála a uctievanie. Padnú 24 starci pred sediacim na tróne a budú sa kláňať živému na veky vekov a hodia svoje korúny pred trónom, hovoriac, hoden si, Pane náš Bože, vziať slávu a česť a moc, lebo Ty si stvoril všetky veci a pre Tvoju vôľu sú a boli stvorené. Teda stupňuje sa uctievanie a stupňuje sa chvála. Aj je tam náznak toho, že počas chvály a uctievania aj v nebesiach začne sa hýbať Božia moc, pretože je tu, že padnú 24 starci, teda pomazanie a Svätý Duch aj v nebesiach začne sa hýbať a dotýka sa nebeských bytostí. Aj v nebesiach existuje to, že keď sa Boh pohne, tak nebeské bytosti sa dostávajú do extatického stavu. Je to tam prítomné. Je to veľmi zvláštne, ale aj v nebi je to prítomné. A z tohto, že počas uctievania dáva sa do pohybu Božia moc ešte aj v nebesiach, z toho sa deje to, že dejú sa rôzne udalosti aj v nebi. Stále sa veci posúvajú ďalej. Prichádza nové a nové zjavenia. Novým a novým spôsobom Boh dá poznať samého seba. A zase to, aký to má dopad na tú kvalitu a existenciu nebeského života. Pre nás je to ťažko pochopiteľné, pretože tu na zemi my poznáme iba ten zákon, že veci nejdú do dokonalosti, ale idú do horšieho stavu. Napríklad, dieťa dostane zračku, ale tá hračka nebude stále lepšia, že napríklad dostane obyčajné autíčko, ale nestane sa, že po mesiaci z neho už bude autíčko na diaľkové ovládanie, keď dostane, už nemá ani koliečka, ani sklíčka a možno už ani neexistuje. Podľa toho, koľko má rokov. Ale je také obdobie, pamätám sa, že ja napríklad s mojim kamarátom, čo vedľa sme bývali, vtedy boli angličáky strašne drahé. A ja som to nerobil, ale on napríklad, keď dostal, tak on to polial benzínom a rozbíjal kladivom. A zapálil to samozrejme. Ja som si ich zbieral a tak ďalej. Bol som šetrený vždycky. Potom som sa tešil, že ich mám. Dobre, ale teda nejde to do lepšieho stavu, ale v nebesiach, keď je niečo v nejakom stave, stále sa to posúva do lepšieho. A práve to vytvára tie udalosti, ktoré sú v nebesiach, pretože bolo by to strašné si pomyslieť, lebo niektorých ľudí si predstavia, že to je obrovská nuda, teda v nebi.
ak veci sú večné, tak majú tú predstavu toho kostolného života, že aj v nebesia, teda aj v kostole to vyzerá, že sochy sú večné. Napríklad, ja neviem, prídeš do chrámu svätého Petra, vidíš tam sochy, ktoré majú 500 rokov, alebo koľko. Obrazy, ktoré namaľovali stovky rokov dozadu. Občas ich treba trošku zreštaurovať, ale ináč tie obrazy sú také isté. Týmto chcú zobraziť večnosť. Ale, aj, dobre. Ale je tu pomazanie, lebo sa nerozbili, vďaka Bohu. Cez to všetko. Teda, vyzerá to ako večnosť, ale není to večnosť, je to podvod. Lebo keď by to bola večnosť, tak už, ja neviem, z tých obrazov už by boli živé bytosti, aby už by sa tam znášali bytosti, nie len, že niečo, čo má formu tela, ale už by z toho boli živé bytosti, skutočne už by tam bolo meso, krv a proste niečo živé by z toho bolo, pretože by sa to vyvíjalo ďalej a ďalej a ďalej stále do lepšieho stavu. A to práve je pre nás nepochopiteľné, ale keď chválime a uctievame Boha, my sa dotýkame nebeského kráľovstva a nebeské kráľovstvo sa dotýka nás, Svätý Duch sa nás dotýka, preto chvála je tak dôležitá v duchovnom živote, pretože život a Božia moc prichádza na teba a posilňuje ťa a hýbe ťa ďalej. 50. žalm, pozrime. Je veľa hodín, 2-3 miesta prečítame rýchlo. 50. žalm, toto je super. 50. žalm, 14. 15. verš. Haleluja. Kto viete, čo tam je napísané? Kto vie? Haleluja. To je tomuto, keď ja som sa obrátil, hovorili, že toto je telefónne číslo do neba. Aj vy ste to tak hovorili, Mišo? Nie? Hej? A vidíš. Tak nie len u nás, aj u vás sa to hovorilo. Tak asi je to pravda potom, lebo na dvoch alebo troch svedkoch bude stáť každé slovo. Žalm 50, 14. 15. verš. Obetuj Bohu chválu a splň najvyššieho svoje sľuby. 50, 15, telefónne číslo do neba. A vzývaj ma v deň súženia a vytrhnem ťa a budeš ma oslavovať. Vzývaj ma v deň súženia, vytrhnem ťa a budeš ma oslavovať. Ale už predtým je, že obetuj Bohu chválu a splň najvyššiemu svoje sľuby, pretože keď z ďačnosti chváliš Boha za veci, ktoré sa už udiali, ktoré sa už naplnili, tak to robíš z ďačnosti. To je úplne normálna vec. Ja neviem, máš sviatok, príde k tebe návšteva, dobrá návšteva, keď príde, donesú so sebou dary. A ty povieš, ďakujem. Ale si predstav, že oni by ešte išli a ty nevieš, čo donesú a už dopredu by si vytočil telefónne číslo a povedal by si, že vy ste taký fantastický. Som šťastný, že sa môžem s vami stretnúť a teším sa na tie dary, ktoré prinesiete. Ale Bohu to môžeš povedať. Vo viere ho môžeš chváliť a Bohu je to príjemné. Pretože máš jeho slovo. Amen. Tým hosťom by to nebolo také príjemné, lebo aj keby neniesli dary, išli by ich kúpiť a na silu by ich doniesli. Nie z viery a z presvedčenia, ale z prinútenia. Ale pred Bohom je to úplne iné. A hovorí, že obetuj Bohu chváli a splň najvyššiemu svoje sľuby, pretože keď Boha chválime, bez toho, že by sme mali nejaký dôvod, bez toho, že by niečo už urobil, iba ho chválime. Aj tak, že Bože, ty si dobrý, ja ťa milujem z celého svojho srdca. A veľakrát to je nebezpečné, lebo čím dlhšie to robíš, už sa dostaneš do takého rozšafného stavu, že Bohu sľúbiš čokoľvek. Aj seba samého. Aj dušu by si mu písal. Ale to je dobré. Preto hovorí, že obetuj Bohu chváli a splň najvyššiemu svoje sľuby, pretože presne tak sa to deje a Boha je treba chváliť, treba presne takto oslobodiť svoje srdce, aby nastal, ja neviem, raz to hovoril Gamons, ja som to nikdy neskúmal, on hovorí, že v hebrejčine, myslím, keď to hovoril, že vtedy o uctievaní, keď hovoril o daroch Svätého Ducha, že ten hebrejský výraz pre uctievanie znamená poboskať.
pamätám sa, že on to grécky, hej, je to tak? Si si istý? Aj poboskať? Áno, vidíte. Aký je Michal múdry. Môžeme mu zatlieskať. Je to presne tak teda. Znamená to aj poboskať, pretože presne to sa deje, že vo svojom srdci stretneš sa s Bohom. A nastane tam to odovzdanie, ten dotyk, tam nastane medzi tebou a medzi Bohom. Skrze chválu a uctievanie. To vám poviem, že je málo oblastí, pri ktorých sa toto vie udiať s Bohom. A preto, že nie mnohí kresťania toto si navykli, že by sa to stalo ich životným štýlom, preto nie mnoho ľudí pozná Boha. Pretože nedostali sa do tohto stavu, nezačali toto cieľene budovať. Samozrejme, že je dobre študovať slovo, to sú všetko dobré veci, je to súčasť kresťanského života, ale predsa sú aj ľudia, ktorí študujú slovo. Ja vám poviem, že dostali sa k nám do zboru jedni ľudia, hore v Martine, ktorí strašne brutálnu drezúru dostali v jednom zbore, ale strašnú. Takže jeden človek skoro sa dostal na psychiatriu, lebo niečo spravil, čo nemal spraviť. Tak ten pastor mu prikázal, že niekoľkokrát musel prepísať, neviem, ktorý list Timoteovi. A jemu z toho skoro preplo. Teda neviem, či to bol pastor, alebo či to bol vlk, alebo či to bol honelník, alebo čo bol. Nejaký, neviem, nejaký kujon asi. Lebo pastier má rád ovce. Ja neviem si predstaviť, že prečo mu toto niekto povedal. Chápeš, Božie slovo čítať je dobré. Z viery a z presvedčenia. Ale to už je ako v kláštore, že ja neviem, ide a masochizmus prevádza na sebe. Aby z neho odišli tie pekelné sily zla. Možno to myslel dobre, ja neviem, prečo mu to kázali. Ale chudák človek, vám poviem, že ku nám do zboru chodí už nejaký čas, ale ja neviem, či začal už čítať Bibliu znovu. Pretože to v ňom úplne zničili. Čože? Už nemusí vlastne. Už to tak dobre pozná. Ale to nie je pravda zase. Je také svedectvo, Kenneth Copeland hovoril, on už má skoro 80 rokov, a možno 10 rokov dozadu hovoril jedno svedectvo o tom, ako ho Boh uzdravil, mal nejaké zdravotné problémy, ale vždycky sa to vrátilo späť a potom raz sa modlil a Boh mu ukázal v 4. kapitole Prísloví, kde hovorí, že čo je treba spraviť a hovorí, že on tie verše poznal na spameť a Boh mu hovorí, že čo tam je napísané. A hovorí, že nech neodídu aj spred tvojich očí. A on hovorí, Bože, ale ja to poznám. A on hovorí, že to ma nezaujíma, ale ja som povedal, že neodídu spred tvojich očí. A keď to znovu začal aplikovať, aj keď verše poznal, začal ich znovu aj čítať, Boh ho uzdravil a nikdy sa to späť nevrátilo, vďaka Bohu. Lebo tak to je. Božie slovo je pravdou. Amen. Ale v ňom sa to zničilo, pretože psychickou silou a telesnou silou toto na neho nanútený nie skrze Svätého Ducha do toho vošiel. Hej? Teda v ňom toto zničili a v ňom také protisily sa povstali, tak ako keď niekto sa preje nejakého jedla alebo niečo, na silu, keď ho napchajú niečím, tak môže mu z toho ostať úplne zle. Kedysi boli také učiteľky v materských škôlkach, dneska už by si to nedovolili, ale kedysi to tak bolo za komunistov, ja si to pamätám. Napríklad, moja manželka stále hovorí, a to vám asi nepovie, bola taká učiteľka, čo ju strašne nutila jesť špenát a ona ho nemala rada. A tak ho ním napchala, že ho celý vyzvracala. A potom to podľa mňa ľutovala tá učiteľka. Ale už bol neskoro. Ale to bolo za komunizmu, to už je dávno. Dneska už by nemajú takúto autoritu učitelia, ale vtedy to tak bolo.
A niečo podobné sa stalo aj s týmto človekom. Na silu to na neho nanútili, teda to sa nedá na silu urobiť, ale musí to vychádzať znútra, z presvedčenia, z viery. A musí to Svätý Duch vniesť do človeka, aby si to urobil s radosťou, aby to bolo v nás prítomné. Poďme ďalej. Dve miesta ešte vám chcem ukázať. Efeským, 5. kapitola 15 až 20, to je známe miesto. Neopíjajte sa vínom, ale plnení buďte duchom. Ale poviem vám, že toto je také duálne slovo, ktoré z dvoch strán sa dá použiť. Ja vám ho prečítam celé. Efeským 5, 15 až 20. Halelúja. Efeským 5, 15 až 20. Ale hraďte, aby ste sa správne chovali nie ako nemúdri, ale ako múdri, vykupujúci čas, lebo dni sú zlé. Preto nebuďte nerozumní, ale rozumejúci, čo je vôľa Pánova. A neopíjajte sa vínom, v ktorom je prostopáš, ale buďte plnení duchom, hovoriac si navzájom žalmami, hymnami, duchovnými piesňami, spievajúc a hudúc vo svojom srdci Pánovi a ďakujúc vždycky za všetko v mene nášho Pána Ježiša Krista, Bohu a Otcovi, a podriadujte sa jedni druhým v bázni Božej. Toto je také duálne slovo, ktoré má dva významy. V obidvoch smeroch funguje. Sú také miesta v Biblii, ktoré majú taký duálny význam, že v obidvoch smeroch fungujú. Jeden je ten, že skutočne, keď si naplnený Svätým Duchom, tak spievaš aj duchovné piesne a hudieš a spievaš vo svojom srdci Pánovi. A ja vám poviem, že funguje to aj naopak. Keď toto sa stane tvojim životným štýlom, tak budeš vždycky plný Svätého Ducha. Pretože skrze chválu a uctievanie vždycky sa napojíš na Svätého Ducha a budeš stále plný Svätého Ducha skrze chválu a uctievanie. Amen. Teda ja vám poviem, že treba o tom rozmýšľať, ja preto o tom hovorím viacej zhromaždení, aby tak sa ťa to dotklo, aby si to začal aj aplikovať, pretože môžeš dostať taký kľúč, z ktorého celý život budeš čerstvý, celý život budeš z tohto silný, celý život ostaneš napojený na Pána a nikto ťa nedostane z Božej prítomnosti. Ďalšia vec, veľmi podobná, pretože byť plný Svätého Ducha a byť plný Božieho slova je veľmi podobné, nájdeme aj Koloským 3, 15 až 17. A pokoj Boží nech víťazí vo vašich srdciach, ku ktorému ste aj povolaní v jednom tele, a buďte vďační. Slovo Kristovo nech prebýva vo vás bohate vo všetkej múdrosti, učiaci a napomínajúci sa žalmami, hymnami, duchovnými piesňami, v milosti spievajúci vo svojom srdci Pánovi. A všetko, čokoľvek robíte slovom alebo skutkom, všetko robte v mene Pána Ježiša Krista, ďakujúc Bohu a Otcovi skrze Neho. Amen. To je veľmi podobné a znovu je tu reč o tom, že keď je niekto plný Božieho slova, tak prirodzene z jeho vnútra začne trískať chvála a vytekať chvála. Ale zase toto funguje aj opačne, má to aj spätný chod. Sú také zariadenia, ktoré fungujú obojsmerne. Teraz hore v Martine už staviame budovu, vďaka Bohu. A také tam budeme mať klimatizácia, neviem čo všetko, aj tu na to tak funguje, že vieme aj kúriť, aj chladiť. A je tam jedno zariadenie, ale vie aj kúriť, a keď sa zapne spätný chod, tak vie aj chladiť. A presne tak, toto sú také miesta v Biblii, ktoré fungujú týmto obojsmerným spôsobom. Druhý spôsob, ako zostávať plný Božieho slova, je takisto to, že je treba skutočne prijať tento životný štýl chvály a uctievania, pretože to pripraví tvoje srdce na to, aby si prijal Božie slovo a s ľahkosťou, aby do teba padalo. Je to veľmi dôležité, priatelia. Je to, poviem vám, že toto je jedna z najduchovnejších vecí, ktorú sa môžeš naučiť ako kresťan, na ktorej celý svoj život budeš vedieť stávať. Celý svoj život budeš vedieť na tomto stávať. Celý svoj život budeš vedieť na tomto stáť, keď sa naučíš chváliť a vyvyšovať Boha. Môžu byť obdobia, kedy to bude pre teba jednoduchšie, kedy to bude pre teba ťažšie, ale treba sa naučiť to, ako prejsť z toho, že je to iba nejaká forma, ktorou sa modlím, k tomu, aby skutočne sa oslobodilo srdce, aby si sa dostal do takého stavu, napríklad, že začneš sám pred sebou pokrikovať, radovať sa, tešiť sa. Bo ja vám poviem, že niektorí ľudia majú s týmto problém. Napríklad sú ľudia, ktorí majú problém modliť sa do mikrofónu alebo hovoriť do mikrofónu, lebo hovoria, že im príde smiešný ich hlas. Ale to je vec zvyku, pretože tak, ako ty počuješ svoj hlas z mikrofónu, tak ho počujú všetci ostatní, ty ho počuješ ináč. Pretože znútra počuješ svoj hlas nie zvonku ušami, ale zo svojho vnútra.
Ale tvoj skutočný hlas znie tak, ako ho počuješ z mikrofónu. Ja sa pamätám, že mne to tiež vždycky bolo veľmi čudné. Teraz už som sa naučil, už toľko rokov kážem, že už, nejako, už to neriešim. Ale bolo to pre mňa vždycky veľmi čudné. A sú ľudia, ktorí majú problém napríklad modliť sa do mikrofónu alebo expresívnejšie sa prejavovať práve preto, lebo im to je čudné, keď počujú samého seba niečo robiť. Napríklad niekto preto sa nevie oslobodiť, aby z celého srdca chválil Boha. To ti poviem, že to je veľmi dobré, čo ti teraz poviem, že keď to chceš robiť z celého tela, tak začni do toho zapájať z celého srdca, začni do toho zapájať aj telo. Tak, ako sa modlíš alebo chváliš, sám pred seba si tlieskaj napríklad. Nie sebe, ale Bohu. Ale väčšina ľudí má taký blok v hlave, že čo keď ma niekto uvidí a bude si myslieť, že som blázon. Ale nemáš isté, že aj keď to nebudeš robiť, že si to nebude vysnieť. Keď sme mali prvé dieťa, ja som chodil kočíkovať vonku a keď som išiel, vtedy už boli mobilné telefóny a keď som sa chcel modliť v jazykoch, aby si ľudia nemysleli, že bláznim, tak som si dal telefón k uchu a modlil som sa v jazykoch, aby si nemysleli, že som a že nahlas rozprávam, ale chcel som sa modliť, lebo dieťa spalo a nevedel som, ako využiť čas. Chcel som sa modliť, tak som si obral telefón. Iba na prázdno, samozrejme. Viete, niekedy chodia takí ľudia, že ja neviem, má sluchátka na ušiach a kábel mu len tak trčí, nemá ho zapojený. A niekedy si aj hlavou takto ešte kýva. Takže so mnou to bolo trošku tak podobne. A my máme taký blok v hlave. A toto človek musí zboriť sám pred sebou, že si pripadá trápny sám pred sebou, lebo natoľko nás zviazali výchovou, že človek si myslí, že to je čudné, keď niekto toto robí. Ale pozri sa, Daniel. Ten, ešte aj keď to bolo trestným činom, otvoril okná, z celého srdca chválil Boha. Dvíhal ruky a všetko. Nehanbil sa za to. Lebo za Pána sa netreba hanbiť. Zvlášť sám pred sebou nie. Preto ľudia majú radšej takéto dôstojné modlitby, dôstojnú chválu takú. Mi nikoho neurazil. Ani nepotešil, ale ani neurazil. Ale není z toho šťastný. Z toho není žiadna radosť. Z toho není žiaden dotyk Svätého Ducha, lebo sa neoslobodí srdce. Teda je dobré, aby si do toho zapojil celého seba samého, lebo Biblia hovorí, že celým svojim srdcom, celou svojou silou a celou svojou dušou. Amen. Jedno slovo posledné, definitívne sľubujem. Halelúja. Aj uši. No ak vieš kývať, pozri, kľudne môžeš. Ak vieš nimi priaskať, môžeš aj priaskať ušami. Ja mám dva psy, jeden je doga a ona vždycky, keď vybehne vonku v noci, tak priaska ušami, vieš, začne triasť hlavou. Ma zobudí vždycky. Tak vie nimi dobre triasť, tak vie nimi dobre priaskať. 1. Korinským, 14. kapitola, 15. verš. Aj toto je dobré. Halelúja. Toto je ešte vyšší level, čo tu hovorí apoštol Pavol. Aj na to je treba sa oslobodiť, to je veľmi dobré. Že čo teda robiť, bratia? Čo teda robiť? Budem sa modliť duchom, ale budem sa modliť aj mysľou. Budem spievať chvály duchom, ale budem spievať chvály aj mysľou. Teda je dobré chváliť Pána aj s porozumením, aj zrozumiteľným jazykom, ale aj nezrozumiteľným, nebeským. Spievať Pánovi v jazykoch, to je obrovská sláva v tom je. A práve na tých starých chválach je tá atmosféra, vždycky, keď to hráme, tie staré piesne, Ježiš najkrajšie meno a tieto, keď hráme, ja furt mám chuť začať uctievať Boha v jazykoch. A niektorí ľudia, ktorí sa obrátili v tom období, keď už toto nebolo, tieto chvály, keď sa nehrali, už ani nevedia, čo to je, ako to je, ako to znie. Ale ja furt proste to vo mne začne vrieť, keď to počujem.
Aj teraz v aute také chvály mám, čo keď počúvam, sú tam také pasáže, kde spievajú v jazykoch, presne tieto staré piesne, tam spieva ten interpret a sú tam také uctievania. To je úplne taký špecifický zvuk, špecifická atmosféra. To máš pocit, že ťa zaplí do elektrickej zástrčky. Chceš vyletieť z kože, keď to počuješ. To je niečo absolútne slávne, sväté v tom je. Na to sa tiež ale človek musí oslobodiť. Chápeš, to je ešte vyššia úroveň. Chváliť Boha jazykom. Aj svojou mysľou, s porozumením, ale hovorí, budem chváliť Pána aj v jazykoch. To je veľmi mocné. Ja vám poviem, dal by Boh, že by sa navrátilo spievanie v jazykoch do cirkvi. Občas sa to stane, občas sa to podarí. Ale nie často. Občas sa to stane. Ale je to fantastické. Nech Boh dá na to milosť, že by prišlo takéto požehnanie. Ale aj osobne, keď si dotknutý Bohom, ja osobne veľakrát spievam v jazykoch, hlavne keď, ja neviem, sú dobré bohoslúžby, idem aj ja plný Svätého Ducha domov, alebo vo mne pôsobí zjavenie, že kázal som také veci, mi Svätý Duch dal, ktoré aj mňa samotného naplnili. Celú cestu veľakrát spievam v jazykoch, keď idem domov. Je to veľmi dobré. Užívam si to. Je to veľmi dobré. Pred Pánom je to veľmi silné. Pre teba je to veľmi silné. Cítiš, ako prechádza Svätý Duch v tvojich žilách, ako tečie a tak ďalej. Vďaka Bohu, to je krásne. To je niečo nádherné. To sa nedá opísať slovami. Iba v jazykoch. Takže chváľme z celého srdca. Amen. Životný štýl chváli. Príjmime, posilňujme sa v tom. Pozbudzujme sa v tom. Buďme smelí, nehambíme sa za to, lebo je treba zboriť tie veci, ktoré nás povezujú. Poviem vám napríklad základy. Veľmi dôležité sú základy, aj zajtra sú. Moja manželka vedie s mládežníkmi, hore v Martine robí základy v piatok. Jedna dievčina tam chodila, ktorá vyrástla v cirkvi, ale stala sa vegetariánkou. Tak je tínedžer, no, má 17 rokov, tak kto nebol 17, vegetarián? Oliver. A kto bol? Ja. Teda mám s ňou súcit. Ale keď som sa obrátil, som prestal. Ale bola na základoch a prišla domov a jej mama potom volala, doma povedala, že ide jesť všetko. Lebo ju nič nebude povezovať. A v chvále tiež treba byť taký slobodný. Všetko, čo ťa povezuje, treba zhodiť zo seba. Aby úplne sme boli slobodní pre Pána, pre Svätého Ducha. Nech vás Boh požehná. Môžeme sa postaviť, ideme sa modliť. Halelúja.